Moje do piče, kokot. Vidíš, sa ponáhľam more. Zákazníkov mám, tehotného mám. Nosím tehotnú ženu. More, tu je fakt 50-ka. No zaujímavé, kto je táto 50. Možno nedostanem pokutu, ty kokot, lebo... Ja neviem, bracho. Uvidíš. Už idú hore. Čo je? To bude sám? Lebo sám, kámo. Ja dole sú jedni. Prejdem ich? Iba sveter. Opatrne, máme tu dve policajné hliadky. Pohode, ja viem všetko. Kde je Peťo? Kde môžem parkovať do piče? Čaute. Nemáte voľné miesto? Dobrý deň želám. Teda večer. Ahojte, čaute. Ahojte, čaute. To je ďalší vlog? Už sa točí. Sem som sa doviezol autom a už tu som si dal... Ktorým autom si došiel? Čože? Ktorým autom si došiel? S tým bielým sedmičkovým Golfom. Firemným. Nie je moje. Najlepšie sa chodí za firem. Áno. Dal som mu na piču po ceste sem. Čo, Peťko, ako? Policajti, čo? Hej? Že do 10. hudba OK, ale že žiadne strieľanie. Môžeme sa posúvať ešte niekam, či to máme? Idem to všetko mixovať a bude to stále. Náhodou dosť ľudí chodí. Čau, Braško. Som ťa videl, ne? V Miloslavove si bol. Ja ti vždy taký mám. No pozor. Dneska nerobíš videa, ako ide auta? Chcel som, ale víš, tam som kecal s písmom. Tak začal fajtiť Jacka Herrera. Ten ťa Chcel som zaujal. nejaký videjka. Dobre, idem to tu obehať, že kto tu je, čo tu je. Poďme okolo tých pánlov. Čaute. Sokeres. Kde si? Jak mi jebe, ja som ťa hľadal, kamo. Čau. No, a ako môžete vidieť, sme na parkovišti a la Kaufland 821 Ružinov, bracho. Koľko pekné. Nenávidený Jacob. No, v tejto sekcii máme len leasing kary. V tejto sekcii je, že nuda. Ale leasing kary sú akože tiež fajn, ale sú to leasing kary, takže také no. Že pohode, rešpektujeme, ale my sem chodíme pre vykešované hotovice. To znamená, že Felicia, tak. Že vraj sú to aj zastrálneho. Ticho buď, nehovor to nahlas. Si vo vlogu. No a čo? Zastrálneho, keď tu niekto je, ho treba dopíchať potom. No áno. A máš tu na píka, by si ho dopíchal. Kokotom ťa dopícham. Hej. Pohľadom ťa dopícham, ty žebrak. Možno zastral sa. Tichšie, bo ty kokot, tu sú všetci zastrálni, stiahnutí. To mi je úplne ukradnuté, kámo. Možno sa prišli poučiť, že ako majú vyzerať zrazy. To si nemyslím, bracho. A Boh vie, možno, hej, uvidíme. Ale má dobré zrazy, bracho. No, jasne. Nehovor, ale Braško Ale jasne. má dobré zrazy. Hej, Ale má veľmi dobré zrazy a vždy to tvrdiť budem. Takže hejteri, oblízali ste žaluď. Že som mal nejaký konflikt, ale to nebolo s oným. Dík, čaves. Čaute. Čaute. Sokerela Roma. Aj la la. Máš peknú kuklu, natoč ju. Akú má peknú kuklu čajočka? tomu sa hovorí promo Ty kokot. na tohto. To cením jak hovado. Tak mám tu kukle dneska so sebou. Kto chce kuklu? Ale nebudem to na Peťovom zraze predávať. Pozri, aké tam má akvárium, čavo. Už len ryby tam chýbajú, ty kokot. No ale máme tu mŕte motorkárov. Ja viem, lebo SDM zraz je známy tým, že tam chodí mŕte motorkárov. Tiež by len mŕte, to si povedal málo, že mŕte. No, to ešte málo, čaute. Akurát hovorím, že mŕte oných motorkárov tu je. Ale malo vás je ešte, ne?
Nič. Čau. Ahoj. Čau. Mám v kufri. Za koľko máš vlastne? Na zraze za 12. Študentské ceny nemáš? No, ja tiež dávam za to dosť veľa, takže to je dosť študentská cena. To je priam rómska cena, by som povedal. 12 € je dosť, pohode. To som myslela. Pohode. Mini Jacoba máš kde? Mini Jacoba, tak kto? Malý Tomáš? No? Však tu beha niekde. Neviem, kde je. To je Mini Jacob, ja neviem jeho meno, mne sa predstavil ako Mini Jacob. Inak tak ho budem volať, to je dobre. Ale mne sa tak predstavilo, že Ale- ja som Mini Jacob a ja že... To sa mi ľúbi, tak ho budem volať. Už tu na videu vysvetlím, aby sme sa potom vyhli zase pičovinám, že aj Peťo, aj ja sme úplne zabudli na to, že má byť Samaria. A proste treba to spájať dokopy, ale na to ešte príde čas na to spájanie, podľa mňa. Nebudem tu hovoriť o tom viacej. To sa nehodí do týchto vlogov, to sú súkromné veci, ale spájať sa to určite bude. Ale halus je, že vracho, gadžovci, čo ma nenávidia, tak ich ženy ma milujú. Ale? To som pičovinu povedal. Koko den, si sa bál zobrať ten oný? Majak a čavo hen tam má majak. Ale taký malý. No. To je z toho filmu Taxi. Jo. Ten Francúz jazdil. Pozná to vôbec niekto? Poznáme to. Petra nenájdeme, tak spravíme tu rozhovor s gáďovcom. Už sa niečo deje, pozor. Kámo, to už si ja nevšimol, ty kokos. Čo to je? Chevrolet, bracho. Hej. Máme rozhovor, s ním dáme. Jebe, kámo. Voňu, jak to voní? Čo si kokot? Bráško, čo ti jebe? Toto extrémne cením. Výborné. Bráško, môžem sa ťa niečo opýtať? Kde si to zohnal? Skúsi tipnúť. V Poľsku. Podľa tej V značky. Poľsku? Ešte? Jacob. Aha, okej. Presne tam. Bráško, lebo akože auto brutálne, čo ti jebe? To je extrém. To halus, je s tým celkom sranda jazdiť. Ako, Čo to je za motor? 5.7 je tam. 5.7, V8. Ty kokot. Ja už iné ani nechcem, lebo mal som jedno z V6 a to není bohvie čo. Už to tak nebaví, že? Čo ti jebe? Tak si tancuje. Kamo, ale tie kolesa, ty kokot, aj zadné, všetko. Čo ti jebe, bracho? Akože extrémne cením, najkrajšie auto na zraze, bracho, jednoznačne. Wow. Frajer. Máš nejaký Instagram? Vzadu na svoje nalepenie. Natočíme Instagram, Igino, poď. Môžeme si natočiť Instagram do vlogu, bracho? Vidíme sa ešte na zrazoch? Ja budem chodiť na Saturday určite. Cením, bracho. Natočíš mu iba Instagram? Ne, lebo ja som došiel za ním. Kamo, to jak vyzerá zozadu, ty kokot. To aj tak pekne učí, alebo to len Čo tak ti pekne jebe, môže ťa ho zajebať takýto oný. Takéto USA, ty kokot, sem dojebať. Nice. Fú. Kamo, čavo, také USA sem doniesť. Pozor, kapota, fú. Ty kokot. Počkaj, musíme si zasvietiť, všetci zasviete povinne, ty kokot. Tu to strašne musí svítiť. Čo ti jebe, ty kokot? Tebe jebe, bratranec. Kamo, mohol si toto zajebať? Čo ti jebe? To je piči. Ale akože odkiaľ si to zohnal? Má zadarmo kuklu, vyhrávaš, Bráško, ešte jedna posledná otázka a som zvedavý, či na ňu odpovieš. Za koľko si to zohnal? Povedz paciku. A povedz CCA. CCA 12. Čo ti jebe? A to je pohode cena. Není to To najhoršie. je jaký ročník? 9.2. Krása, Bráško. A je tam manuál, preto som to išiel zobrať, lebo je tam 6-stupňový manuál. A tie autá originál 6-stupňové manuály nemali. A swapovalo sa to tam zo štvoriek z novších generácií a je to strašne ťažké zohnať, takže hlavne preto som to bral, lebo to má ten manuál pozeraný. Bráško, to je neuveriteľne krásne auto a ešte aj zachovalé. Ty si ho tak porobil, alebo si ho kúpil? Ne, tomto nemám vôbec prsty, ja si skladám také isté, ktoré je teraz rozobraté úplne na kasňu, čiže toto som zobral, to sa predáva, aby boli peniaze na svoje. A ja chcem niečo, čo si poskladám sám, lebo
A poľské značky necháš? Polské značky zatiaľ hej, lebo keď to chceš predať na Slovensku a chceš tomu zajebať prihlásenie 1000-2000 eur, tak nikto ti to nezaplatí. Viem to prihlásiť, vieš, keby som chcel, keď to niekto bude kupovať, ale už to napríklad nepredáš v Čechách potom. Lebo Čech ti nepreplatí to prihlásenie. Bráško, ty si strašný král. Nejvážne, kamo. Ja americké auto strašne cením a toto je frajerina, koko. Čo ti jebe? Vyfajčite ho, ne Čeci! Poďme ďalej. Toto inak extrémne cením, Braško. No, lebo ty si spojil, Braško, dva zrazy. Ne, to si iba ľudia mysleli, že sú nespojiteľné, ale my sme všetko Bratislava, bracho, takže ty si to urobil správne. To len ľudia sú tí kokoti, ktorí to odsudzujú. A preto to cením, Braško. Lebo ne každý by si to takto zajebal na auto. A ja to cením a nehaj to tak, kamo. Lebo astrálne je dobrý zraz. Povedz sám, je dobrý? Čo kokot máš to na aute, ne? Bol dobrý, no, keď som tam chodil. Ale nehaj to tam, kamo, je to dobrý zraz. Je to dobrý. Je. Jo, však ja ako bracho, ja nejsom Astral ani nič, to však asi vieš, kto som. Ja mám piči Astral, ale cením to, lebo to, že zájdem, ale už to není, jak to bývalo. Lebo to, že niektorí ľudia majú niečo proti organizácii Astralu, neznamená, že to je zlý zraz, vieš, tam chodia dobré auta, kamo. Povedz sám, vieš. Takže cením to, Braško, extrémne, ja by som to nedával dole. Lebo strašne to vyzerá, keby si spojil, že Crips a Bloods, ty kokot, vieš? Proste dva gangy, ty kokot. Dobre, čo ti jebe? Fúha. Ale toto je tiež dobré auto. To je tiež také... Aké je, povedz, čo to je? Fú, tento bus. No však Chevrolet, ale jaký, tak neviem, ja sa nevyznám vo Chevroletoch, kamo. To je Camaro? To je motherfucker Camaro? Čo sa tu deje? Tu je nejaká tlupa, ideme tam zistiť, že čo sa tu predáva, drogy? Počkaj, vy tu fakt predávate drogy, vám jebe? Ja predávam aj krokodila, keby Braško, podľa účesu tak vyzeráš. Čau. Na zdravie, ty žebrak vyjebaný. Koko, ty to pokladáš na moje auto, ty kokot, a nedal si mi daň z príjmu, ty kokot. Tebe jebe. Čakám na výplatu, potom ti pošlem. To je piči normálne, vy sa neviete chovať, ty kokot. Ešte chvíľočku! Haló ľudia! Do piče! Hej, kokot. Počúvajte pozorne, nechce sa mi to opakovať ešte raz. Bohužiaľ, tento megafón mŕtvy není môj, tak to není počuť tam dozadu. Ale iný som nezohnal. Ľudia! Veľa z vás plačete, či sa presunieme niekam. Tak sme sa nejako dohodli a presúvame sa odtiaľto. Taká malá jazda na Danubii. Na Danubiu. Poprosím vás ľudia, keď budeme odchádzať odtiaľto, pozbierajte si ten bordel po sebe. Ďalšia vec, prosím vás, nelietajte. Dobre, vidíte tu, že sú tu policajti, ktorí sú úplne v pohode. Poprosím vás, nelietajte zbytočne na 50 kilo a vyššie, lebo potom pôjdete domov pešo. A ja vám to určite nevybavím. Takže odchádzame odtiaľto, tí, ktorí chcú ísť, 22, 25, 22, 25 odchádzame, smer Danubia. To je jedno. A pôjdeme cez Bajkalsku hore na pristávny a zídeme dole a tak ďalej, však tam sa stretneme. Opakujem, 22, 25 odchádzame. Výborne. Jeb na to. Potreba na minime. Dáš si tretinkové pivo v McDonalde. Pivo je pre 15. Ja som také tvrdko. Jaj, no. Bráško, dneska dobre, ne? Úplne po piči. Akože, není to, že čo som teraz hovoril, že budú 3 poschodia plné, ale tak aspoň to jedno poschodie. Akože, som spokojný. Ja si myslím, že na to, že sú 3 zrazy dneska, ty kokot naraz, tak dosť dobre. No, ja som spokojný. Opil som ich, inak. Vidím. Pekné auto, no. Nemôžem povedať, že ne. Nemôžem zaručiť za všetkých, to je to. Už tu sú nejakí hustí.
na nohách a Kto? potom keď, čo ja viem, Ja, hej, vybaví. ten s tou motorkou, čo tam má na tom. Ja videl som, hej, však ja som tam chcel ísť, no. Len som tam bol sám, jak prst. Pohode však. Pôjde domov peši. Nech ide, tak mu treba. Čak aj na silu to tam durom, ale no. Ja som sa spýtal, že na čo. No, on čo povedal? Len tak? Ja sa usmievali, jak slnečko na hnoji. Takže ako kokot. Hej. Dobre, ideme za vami, ty ideš posledný? Prvý musíme, samozrejme. Prvý. Dobre, poďme. Ale extrémne vás cením, vy ste dobrý policajt. Milujem. Keď nerobíte chujoviny, vy to Snažíme sa. Motorkári odchádzajú tak, že bordel odchádza, jak sa dá. mohli ísť tak relatívne voľne. No dobre, asi sa uparia aj. Dobre, idem za tebou. Dobre. Braško, ešte máš 10 minút. Tak neviem. Dám kompresor, Bracho, počul si to? Poď sem. Daj tomu kompresoru ešte. Toto vedia len legendary motherfuckers, čo toto je, Braško. To je môj ročník V210, ale je to C-čko. CLK. Ale je to kompresor, vy žebraci, vy kokotkovia. Tieto zábery si tam potom prosím, Ernest. Lebo na týchto záberoch som založil kariéru. Ďakujem. Výborne. Dneska bolo Daily Cars Crew. Zjedli ste kokot môjmu tatkovi, ale taký malý. A vieš prečo? Lebo má 50 rokov. Prepáč, oci. Nechcel som. Prepáčte, ja milujem policajtov. Toto je organizátor klubu najväčšieho v Bratislave SDM. A toto je jeho auto, ktoré sám si ho porobil? Šťastí, hej. Šťastí. Tak poďme sa na to pozrieť, ukáž nám to, Braško, lebo to málo ľudí vie, ty kokot. Poď. Počkaj, ja ti to ešte rozsvietlím, hej. Rozsvieto, lebo toto bude legendary video, bracho. Ten bordel vzadu si nevšimol. No a teraz kľudne môžeš komentovať. Čo by si chcel vedieť? Ten volant, kamo. To je od Moma. Originálne, že Momo volant. Počkaj, Moma repera? Ne, ale značka. Jaj. Sorry. Točný interiér, Braško, je Beti? Dobre, poďme kuferu otvoriť, Braško. Kaj? To má taký špec. A teraz, toč ma. Teraz, ľudia, pozerajte ten kufor. Áno. Dobre, pre ľudí, čo nevedia. Čo je toto? To je subwoofer. Čo sú... Počkaj, Braško, počkaj. A čo sú tieto veci tam? Tie čísla? Tie čísla, viem, že sa seknem, ale to sú tapací, neviem to povedať slovy teraz. Ne. Vážna myšlienka. Chvíľočka, teraz robíme vážne veci. Takže nevieš, čo to je? Viem, čo to je, ale ja to neviem vysloviť, víš, ale on mi to povedal, že to vie. Čo to je? Kapacitor. To je OK. ktorý udržiava elektriku kvôli hudbe, vieš. Lebo príklad poviem, že teraz nemám nakupnuté auto a utiahne proste toto všetko, čo tu vidíš, vieš. Od reprákov, však je tu 12 reprákov, takže keby som to mal na obyčajnú baterku, nemám gelovú, ale mám obyčajnú, tak by to zhaslo, vieš. OK. Lebo tu hore máš ešte zosilovače. Kámo, to musíš natočiť, ty koko, toč to. Točíš to? Čo to je, zosilovač? Zosilovače, no Kámo, dva. toho máš hore tam najebaný? Však není priestor už. Tebe jebe, kamo. Ale akože pozor, kamo, počkaj, môžem otvoriť toto? Ja viem, že tam máš bordel, ale to jebať. Kamo, akože toto je Volkswagen Polo. Hej, 6N1. Čo ti jebe? To je tá prvá generácia. Kámo, koža, zachovalé. To sú len prečalúnené sedačky. To sú pôvodné sedačky len prečalúnené. Kámo, brutál. Poď, toto všetko, poď sem, ty žebrak vyjebaný. Toč tieto veci, ty kokot. Pozri sa na to, kámo, jak to vyzerá.
takto ľudia má vyzerať auto, na ktorom sa robí, že tuning alebo nejaká úprava za mňa. No, veľa ľudí hovorí, že to sú už také, že 90. roky, že na ten štýl. Lebo Toto v podstate to tak aj vyzerá teraz. No. Ale Braško, to tak je, 90 roky a v podstate v 90... Kamo, aj tie kolesa, čo si kokodáš? Teraz som si to tak poriadne všimol. To sú 16-ky, keskiny. Čo ti jebe? A policajti čo, pohode? No akože zastavia ma, ale tak všetko mám zapísané. Ty máš ešte iné auto, že? No, mám. Povedz. Mal som ich viacero, ale ja som to povedal. Ale teraz čo máš ešte? Teraz ešte mám jednotkovú Octaviu, ktorú furt dávam dokopy a potom mám ešte také zlaté Clio. OK, a biela farba ti prirastla k srdcu? Biela je top. Tomu ver, kamo. Akože za mňa, kamo, málo ľudí vie, ale takto sa má robiť tuning, Braško. Tuning není ty koko, že si kúpiš na leasing pičovinu. Tuning je toto, bracho. Teraz som to hovoril, že to bola nedokončený projekt. Skoro som sa vyjebal. To znamená, že časom, ja neviem, ja to mám od ktorého roku, no ja už to mám... Ne, viac, pridaj. Viac, hej. Akože ja som týchto pol mal viac, ne takto upravené, ja som mal predtým ešte. No, Dobre, a kde si kúpil to auto vlastne takto? Trenčina. Z Trenčina. OK, a keď je to auto takto vytuningované, stalo sa ti, že bol s tým nejaký problém? Ne, zatiaľ. Akože myslím taký, že mechanický problém. Ne, zatiaľ ne. Tak to cením, lebo vieš, čo si myslia policajti, že keď je upravené auto, tak to je problém. No hej, lebo poväčšinou ľudia, ktorí upravujú auta, tak ja neviem, nemôžeš dať na Fabiu, ja neviem, 18, keď tam obuješ maximálne 15, vieš. Takže je to také riziko, že môže otrhnúť polos alebo čokoľvek iné, vieš. Alebo pri najhoršom, jak ja, teda mám tie 16 a keď vytočím úplne volant, tak šúcham vlastne kasu. Hej, chápem. Máš tie kolesa zapísané? Mám. Máš ich zapísané? Hej, všetko mám zapísané. Čo Chceš si? vidieť moje doklady? Ne. Ukážem moje doklady, ne, akože, aké sú hrubé. Tak poď, ukáž. Poď sem, kameraman. Kameraman, kde si? Poď sem. Potom ti dám ešte poslednú otázku, Braško, ktorá bude zaujímať podľa mňa mega veľa ľudí, ale daj sem. Čo ti jebe? Všetko doklady, od certifikáty, pičoviny, od nárazníku. Ja mám vlastne všetko zapísané. Tam mám zapísaný techničák mi jebe, štelovák, nárazník predný, zadný, dokonca hudbu mám zapísanú, mám tam hasák, dokonca mám prerobené káble, že baterka je v kufri. OK. Není vpredu, ale v kufri. A čo ešte? A na STKčke? Na STKčke? Lebo viem, že si to nedávno riešil, tak sa to chcem spýtať. No, rok to stálo v garáži, lebo som nevedel prejsť cez STKčku z dôvodu toho, že furt mi tvrdia, že mi trčia kolesa, ale tak ja za to nemôžem, že mi trčia. Zapísané to je, takže hop smola. Potom som našiel dobrý kontakt a všetko OK. Ešte posledná otázka moja. Za koľko si to kúpil? CCA. Môžeš aj ojebať úplne strašne. To... Ojeb to. No počkaj, akože môžem ti to takto povedať. Keby som chcel, že to vydokladujem, že čo všetko v tom aute je, tak sa blížime k hranici 12 000. OK. Akože všetko, čo tu vidíš, od interiéru, proste všetko. Ale reálne, keď som to ja kúpol, fúha, to asi neviem, či poviem. To nepoviem. Takže kúpil si to dobre. No hej, kúpil som to dobre s tým, že hovorím, trebalo tam strašne veľa vecí dorobiť a porobiť, lebo to auto malo to chodiť na výstavy, len neviem, či predtým majiteľ mal búračku ako ja, už 3-krát na tomto a tak to skončilo. Ty si mal na tomto búračku? 3-krát. Čo ti jebe, však ale... Počkaj, kamo, ale to vôbec nevyzerá byť burané, ty kokot. Young. Ja som chcel TAčko vyčiať. Dobre, a ty poznáš aj toho človeka... Počkaj, Peťo, ty poznáš aj toho človeka, čo ti to predal? Akože, že si s ním aj píšeš občas, alebo niečo také? Alebo úplne to máš piči, že si nepíšete? Vieš čo, na začiatku som si písal, lebo som potreboval vedieť od majiteľa nejaké konkrétne veci, lebo keď som robil napríklad motor, že som, ja neviem, teraz veko mi tieklo, tak som proste potreboval tie diely nejak kúpiť, lebo napríklad niektoré pola, keď si pozrieš, oni nemali zadné kotúče. Oni mali len bubny a tu je to prehodené z pelície.
Takže tiež som, keď som menil kotúče, tak som potreboval zistiť, že vlastne aké kotúče tam idú. OK. Kámo, akože frajerina je kokot a málo ľudí si to uvedomuje, ale organizátor SDM zrázov má podľa mňa tuning, ako má byť. Keď sa povie slovo tuning, tak takto by to malo vyzerať. Tuning neznamená, že si najebeš nálepky, tuning neznamená, že si najebeš ty kokot veľký orech, ty kokot miesto oného, ale tuning má vyzerať takto, kamo. Povedzte mi vy sami, kto má takéto polo? Tuto, kto má také polo na západe, vy kokoti? No, Nikto. Na celom Slovensku také polo nenájdeš. V tejto úprave. A dokonca, ako môžem to prezradiť, je tam iný motor, akože podľa techničaku je tam 1 liter, ale je tam 1.6. Lebo 1.6 a 1 liter sú identické. 1.6 benzín, hej? Hej, benzín. Okay. A ide to akože dobre celkom? Ide, ale proste viac ako kilo, keď ideš, tak na tom štelováku proste skáčeš. Vieš, Kamo, akože ja cením aj toto, kamo. Si sadni. Ne, ale akože ja viem, že to není vidno na kamere, ale ľudia... Toto není palubovka, jak má byť. Toto není klasická Len je palubovka. prevalkovaná. No ale to je jedno, ale to není palubovka, jak má Není. byť. Není, to je... Jak to povedať, ty koko, to je... Imič. No. Len Aj ten horšie- volant ceníš, kamo, jak je malý proste a všetky tie veci, kamo, akože extrém. Jediná nevýhoda na tom je, že keď strašne svieti slnko, tak ti to ide dole. Jasné. Preto všetky palubovky sú čierne. Hej. Alebo nejaké. No a posledná otázka, plánuješ si to auto nehať ako dlho, alebo už si mal aj niekedy také tie priebané myšlienky, že predá to? Mal som myšlienku to predať z toho dôvodu, lebo sa to potom, ne že kazilo, ale trebalo do ňoho veľa investovať, to čo som spomínal, že to auto rok stálo, aj kvôli nejakým veciam, ale potom som si povedal, že kašľam na to, dám to dokopy a dal som to dokopy po tom roku, prešiel som STKčkou a som povedal, že tieto 2 roky proste na tie zrazy budem chodiť a hoci kto si chce sadnúť a ja neviem čo, proste pokúkať, tak je to k dispozícii pre ľudí, lebo nebudem to teraz tu, že nechytaj to a tak ďalej. Jasné. Proste to auto je tu, aby si to ľudia obzerali a Takže nemáš to plán predávať vôbec? asi ne. Zatiaľ. Ak mi niekto dá 6 000, tak hej. 6 000? 5-6 OK. 000 by som chcel dať. Ľudia, 6 000, teda počkať, 8 000 za toto auto, kto by chcel, lebo môže sa dostať akože mega ďaleko toto video. No je to brutál, kamo, akože ja som fakt nevidel takéto polo ešte, kamo. Není. Ale len hovorím, starosti sú furt o tom, vieš. No to ti verím, kamo. Vieš, musíš to čistiť, je to v podstate, ne že biele, ale to slonová farba sa tomu povie. A je to bléde, aj tie sedačky furt to musíš čistiť. Furt. Ale ty si mega šikovný a kto nevie, tak SDM Garáž, Tak. Bratislava, SDM Garáž v Ružinové, 821 Bráško, môžeš si ju aj prenajať, Hej, jasné. vieš mu aj pomôcť. Aj viem pomôcť. Treba sledovať Instagram iba Peter, Môže byť iba Peter. alebo aj SDM, on to niekedy prezdiela. Je k dispozícii garáž v Ružinové, kúsok od astronomickej, kde si vieš 24 hodín. pomôcť s autom, vieš ho opraviť, je tam diera. Môžeš si vymeniť olej a klasické servisy, brzdy, čokoľvek. Proste je tam k dispozícii vlastne všetko od náradia. Takže kto máte radi také tie undergroundové veci, undergroundové garáže, kúsok od astronomickej, kúsok pri Sputnikovej sa mi zdá. Tak. Je garáž, kde aj tento človek má k dispozícii garáž, kde si vieš pomôcť. Tak, presne tak. Ďakujem ti, Braško, za rozhovor, ale však ľudia budú vedieť už na Hero, že s tebou robím podcasty a ešte s tým spravím veľa podcastov, ľudia, lebo to je frajer a kokot. Máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť. Ďakujem ti, Braško, že si ostal, prepáč, že som najebaný, len to je taký zvyk priebaný. Teraz ideme komu najebať, kde je Kersten? Však je tu niekde. Ďakujem ti, Peťo, ešte raz a díky, že si počkáš do konca. Toto je auto, ktoré keď chodí na zrazy, tak ja toto berem, že tuning. Keď mi niekto povie, že má tuning, tak napríklad toto je pekné auto, čo je za tebou, natoč to. Natoč to. To je pekné auto. Ale za mňa to nie je tuning. Je to stok. Toto není stok. Vyzerá takto polo? Nevyzerá. Takto nevyzerá klasické polo. A toto je tuning. Že takto nevyzerá klasické polo.
A ešte k tomu je to aj organizátor zrazov. Bodaj by sa mi raz podarilo si kúpiť auto a nejakú pičovinu starú, ty koko, 600 eurovú. Mám, ale neviem to spraviť. Ne, musím kúpiť Hondu Civic. Chápeš? Potrebujem kúpiť Hondu Civic. Toto je za mŕtvych. Toto je za mojho bratranca v Leopoldove. A toto je na zdravie. Daj ešte za tých, čo kupovali tú fľašu. Toto je za gáďovcov zo Stupavy. Teda vlastne cigánov. Ďakujem, chalani. Ja som to vypil, Braško. Ty si to vylial, ja som to No, počul. trošku. Pozri sa, hen ten močabr. To bola Coca-Cola. Nepite už, tak som najebali, stačí vám. Ja som najprv, ja som už len teraz začal. Mám ti za 5 eur za to, alebo čo? Komu? Dobre, ja by som ešte chcel nájsť nejakých ľudí, ale všetci odišli. Mne neskoro ideme do piče. 12 hodín, kamo. Čo ti jebe? Ale počkať. V210 Mercedes R-čkový, dubajská biela, ty kokot. V živote to nekupuj, kupuj radšej môj. ale Braško, koža. To nemám ja. Kožu nemám ja, Braško. Toto auto sa mega patrí. Čajočky tam máš úplne, že rozjebané, už tu spať, ty kokos. Bracho, extrémne ich trápiš, ale to cením, Braško, lebo o tom je tuning zraz. Keď sa povie slovo tuning, tak toto auto, ešte možno to Peťové Polo. Inak nič, bracho. Takže to mega cením. Môžem sa ťa iba spýtať pár otázok, nebudete to vadiť? Kde si kúpil toto krásne auto? No, zo stredného Slovenska. Stredné Slovensko. Dal si do toho veľa peňazí, alebo si to kúpil v takomto dobrom stave už? Už v tomto dobrom stave a primeraná cena. Ale bez nálepok? Aj s nálepkami. Aj s nálepkami, OK. Ty si akože vyslovene hľadal, hej, že... Že tuning. Ako? Alebo mňa. OK. Čo to je za auto, povedz obsah. 2 liter, 6 valec. Takže 2 liter benzín typujem, hej? Áno, presne. 6 valec. Manuál? Manuál. Výborne, Braško. A máš to iba tak, že na takéto predstavovanie, alebo s tým aj reálne robíš, že akože zlobu? Ako sa podarí, ale väčšinou víkendovky. Víkendovky, takže nemáš to ako drift caru. Ja nie. Ale driftuješ občas. No, keď je mokro. Občas nejaká zakruta ti padne vhod, že? Keď je dobré, áno. Takže cením, Braško, extrémne. Máš nejaký Instagram? Mám. A kde ho máš? Nemáš ho na aute? Zatiaľ ne? Vybav si, Braško. Na ďalších zrazu sa vidíme, natočíme ti Instagram, dobre? Dobre, poriadko. Ďakujem, Braško, za rozhovor. A pozdrav čaučky, lebo unavené sú, už by si ich mal zobrať domov. Yeah, motherfuckers! What up, say? This is motherfucker Pyroman in the motherfucker street, Petržalka 851. To znamená, že 851, ten žibrák vyjebaný, kúsok od občopšie. Teraz po bulhársky vyžebráci. No. Toto je Pyroman. A kde si bol? No teraz sme došli, že z Tuning Idiot 4 z Maďarska, čo sme mali veľkú... Jaká akcia, jak sa to volá? Tuning Idiot 4 od Treffenwoldu. Treffen World. Pozdravujeme, oni nám asi nerozumia, že? Takže musíme povedať po anglicky. Shout out Treffen World. Povedz sám. Shout out to Treffen. Vieš po anglicky? Trošku, áno, tak. Tako do piče. Ale toto je môj človek, Pyroman BMW. Nemôžete vidieť, jak vyzerá, zase sa trase od zimy ten kokot, ale aj tak ho mám strašne rád. Sa mi trasú nohy po ceste, jak sme semka išli z Maďarska. Tomu ver. Teraz bude odhalený tvoj hlas. Postupne sa budeš odhalovať a pri 80. podcaste budeš iba s holou frčinou sedieť na stoličke. Prisáš? Môže byť, aj tak už to bude jedno. Ďakujem ti, Braško. Dobre, ja si myslím, že tuto by sme to mohli ukončiť. 821 Jacob, Ružinov, Petržalka, Vrakuňa, Staré mesto, Nové mesto, Dubravka, Karlovka, ty kokot, Lamáč, Rača, Bratislava je náš vyjebaný domov a všetci ste zjedli kokot, lebo čím viac budeme agresívni, tým viac ma budete sledovať, ja to viem. A teraz pozraj, jak sa hodím do tých vyjebaných oných. Pozraj to. Natoč to.
A takto sa skáče hlavička do davu. Ale ne, tam to ukončil, lebo to bolo mega trápne. Čaute. Chalani, teraz vám poviem jednu vec, ktorú mega neviete. Ale v Amerike to vedia. Môžem vám to povedať, ale neurazíte sa na mňa? Daj. Tieto šiltovky sa vieš, prečo predávajú rovné? No povedz sám. Aby si to ohol, ty kokot. To nemôže byť rovné. Ty to máš trošku. Chalani, ja viem, že to musíš to natočiť, lebo v Amerike to nosil takto iba 50 cent. A vieš prečo? Lebo jeho sponzorom boli šiltovky. A ten kokot černý si to nevedel ohnúť. Tie šiltovky sa majú ohýňať. To sa nepredáva, že rovné. More, jak to hneď vyzerá? Čo tiebe, ale ty čo ma